No tak vieš, že tu máš, jakú tu máš vlajku asi? Česko. Máš pravdu, že je Česká, lebo keď bola Československá, tak ten klín musí ísť do stredu. Čiže keď sa začali súdiť, tak Mečiar povedal, že Češi mali tiež svojich právnikov, takže ten klín skrátili. Ktorý znázorňoval Slovensko, išiel do polovice vlajky, tak ho znížili a išiel do tretiny vlajky. Hovorili, to je už nová zástava. To už nie je ten znak, ktorý bol za Československa, a tým sa vyhli nejaké väčšej revízii, takže ono v skutočnosti to je. Opticky a fakticky podľa hodnotenia odborníkov už nie je, lebo je to iný štátny znak. Skrátili a teraz je tu už akože česká vlajka. Tak ako odstrihnú, budeme mít Československo. Áno, tu keď odstrihneš trošku, takto, tak je z toho Československa. Československá má pro mě větší hodnotu než Česká. No dobré, takže to je Česká. Málo kto to vie, je to také skryté tajomstvo. Bude Československá. Oni to dlho tajili, aby bolo napätie. Aby bolo napätie medzi národmi, že si ukradli vlajky. Zaznamenáme. Poď, zaznamenáš. Počkaj, ja zoberiem toto. Tomáš, aj nech Tomáš točí, drž to. Tomáš. Poď, drž. Tak prečo, jak ja môžem točiť? Ja. Tomáš, si teraz je svetová udalosť. Ešte nie. Pri kamene pravdy, hej, takže Vladimír Mečiar nakoniec prezradil tajomstvo českej a československej vlajky. Všetko je v poriadku, len to 10 rokov tajili. Takže Česky vymysleli tak, že urobili tento modrý klín skrátili na 1/3. Áno. Čiže toto je originál česká vlajka, to je súčasný stav. A keď ostrihneme, skrátime ju. Podrž konec. Počkaj, to musí byť Makara. Ty si tak poznal Tomáš Makaru? podrží konec. Poznáš si Makaru? Ne, kdo to byl? Ale tají ho. Ale Makara nie je iba morská príšera, Makara je aj bývalý kamarát náš, môj otec. Áno. A Jirka ho poznal, čiže on hovorí, že pre ňoho má československá vlajka väčšiu cenu. Áno. Tak teraz začneme vyrábať z tejto českej vlajky späť Československu. To je teďka oranžová barva, ne? No tak to už vypredol času. Áno. Tomáš, vieš, čo teraz oni robia? Drž. Skracujú Olekitovi svetlo, alebo Jirka. Máme Československá. Tak toto dáme tebe, aby sme to usili, každý kúsok vlajky má cenu. Mám si to schovať, nebo? Neviem, rob s tým, čo chceš, tak to je... Počkaj, to je tá časť, ktorá robila z tejto vlajky českú. Spätne. No, takže teraz, pretože Jirka povedal, že Československá má pre neho väčšiu hodnotu, lebo sa narodil československého rodičia, pochádzajú, tak teraz povýšil skrátením, povýšil túto vlajku naspäť na Československu a to všetko sa odohralo pri kamene pravdy. Áno. Nedaleko Prahy, Vráž, Uberovna. Takže to ste boli teraz svedkovia všetci premeny českej vlajky späť na Československu. No a svedkom toho bol aj medveď. Prosím ťa, medveďa nám daj. Medveď. Tak medvedík, videli, a tento medvedík tam bol v našom znaku. Takže videli ste práve dôležitý úkon, ktorý títo pamätníci urobili. Áno. Pre Angry 13, Oleg Makara, dneska je koľkého? 36.2024. Takže Úro, prosím ťa, ešte prešenk dookola, nech vidí rodnú zem.